Vítame poslucháčov pri našom treťom podcaste, nahrávame na Venture Capital a Private Equity konferencii v Bratislave. Našim hostom je Peter Irikovský, partner LRJ Capital. Vítaj, Peter. Zdravím. Mohol by si nám nejako predstaviť LRJ Capital? Tak LRJ Capital vzniklo zhruba pred 4 rokmi s tým, že ten hlavný cieľ bolo naštartovať podnikanie na Slovensku. Vnímame, že sme si za ten čas prešli veľa chybami, naučili sme sa veľmi veľa, zároveň sme aj našli ako fungujúce veci a tým pádom pokračujeme ďalej. Tento rok sme otvorili ako nový fond, ktorý chceme, aby to bolo transparentné a aby to bolo naozaj ako profesionálne, a tým pádom sme otvorili SICAV regulovaný fond, ktorý je regulovaný pod Národnou bankou v Čechách. Kde hľadáte alebo kde sa pozeráte po investíciách? Je to iba Slovensko, Česko, alebo viac idete stredná, východná Európa alebo ešte ďalej? My máme investície globálne, takže máme investície v Amerike, máme investície v Izraeli, v Nemecku, v UK, ale ten primárny fokus je hlavne na Slovensko, prípadne ako celý CEE region. Ale naozaj sa snažíme hľadať proste veci, ktoré sú na Slovensku, ktoré sú skvelé a ktorým vieme pomôcť, aby sa stali globálnymi. Vnímate to aj vy, že povedzme, že Slovensko alebo tá stredná Európa je naozaj technicky zdatná, alebo ten talent tu je, alebo je to opačne? Tak ja to vnímam ako veľmi pozitívne ako v tomto. A ako ja mám tú rolu ako CEO Exponej, čo je moja primárna rola momentálne ako, a dávam jej 95% ako keby toho biznisového času. A tam to vidíme, že v podstate ako technický talent tu je veľmi, veľmi silný. Čo je ako už horší problém je ako sales, marketing a podobne, kde v podstate ako Slovensko je také maličké, že vlastne tu sa nepredáva tým istým spôsobom, ako sa predáva v UK. A tým pádom je veľmi ťažké nájsť týchto ľudí. A takisto vlastne ako je problém s tým, že na Slovensku je málo firiem, ktoré by mali ako keby obrovské dátové centrá a podobne. A tým pádom ako keby práca s touto škálou, ktorú dneska my máme, je ako zase niečo, čo je náročné. Ale čo sa týka technického talentu, tak proste tu je kvantum extrémne ako kvalitných ľudí, ktorí sú mladí, a my s nimi pracujeme a vychovávame ich, postupne ich robíme nejakými team leaderami a veríme tomu, že vlastne ako vďaka tomu dokážeme postaviť fakt ako silný tím. A zameriavate sa teda skôr na to, povedzme, na tech investícia, alebo vidíte možnosti aj v nejakých iných odvetviach, segmentoch? Ako je to primárne tech, ako my vnímame, že dneska ešte stále nenastala taká tá doba, kedy dáte proste niekomu seed investíciu, ani sa s ním nepôjdete rozprávať a on vám z toho spraví miliardovú firmu. A tým pádom pozeráme sa na oblasti, ktorým nejakým spôsobom rozumieme tí ľudia, ktorí sú v rámci toho fondu. Takže to sú tie primárne oblasti, ale ako sme veľmi otvorení. Keď za nami niekto príde so skvelou investíciou a v podstate bude chcieť od nás iba peniaze, budeme len radi, ale stáva sa to veľmi málo. A v ktorej fáze vstupujete do podniku a teda čo je tá nejakáže added value, ktorú prinášate potom do tých podnikov? No, ja vnímam, že my nie sme úplne ideálny seed investor, sme skôr ako investor, ktorý je dobrý na to, na škálovanie, a to znamená nejaké series A, B, C. A sme schopní vlastne sa baviť o investíciách až do výšky ako nejakých povedzme 15-20 miliónov ako euro, ktoré sme schopní dať na jednu investíciu, nie ako v jednom kole, ale vo viacerých. A ako tá hlavná pridaná hodnota podľa mňa sú dve hlavné. Jedna je v stratégii, jedna je v ľuďoch. V stratégii my máme prístup vlastne cez jedného partnera aj k hedge fondu a tým pádom vieme spraviť pre tie firmy extrémne kvalitné benchmarky, vieme im presne povedať, že čo sú tie benchmarky, aký musí byť customer acquisition cost, aké musí byť customer lifetime value a tak. A tým pádom vlastne spravíme veľmi dobrý framework pre tie firmy a veľmi jasne im nastavíme ako stratégiu, ktorou ísť, a tým pádom ako keby sa vytratí pochybnosť o tom, že čo je vlastne treba robiť, sme dobrí, nie sme dobrí a podobne. No a potom tá druhá časť je samozrejme o ľuďoch, kde vidíme, že sa nám darí naťahovať vďaka ako našej osobnej kredibilite, keď už niečo vstúpime a veríme tomu, že je to dobré, tak sme schopní natiahnuť extrémne kvalitných ľudí a tým pádom ako kapacitne posilniť. A v podstate sa to ako čiastočne vracia k tomu, že každá tá stratégia vyžaduje skvele zexekovať 8-10 vecí. A málo kedy sa nájde firma, ktorá by to mala všetko pokryté. A čo my pomáhame je identifikovať, ktoré sú tie gaps a nájsť človeka, ktorý vie zalepiť do začiatku čo najviac gaps a časom vlastne ako keby špecialistov, ktorí to postupne doplňa tak, aby tie všetky jednotlivé časti boli na špičkovej úrovni. Čo je potom ten kľúčový moment alebo tie kľúčové nejaké parametre,
kvôli ktorým sa rozhodnete ísť do nejakej investície? Tak ako som hovoril, že pre nás je to, vstupujeme neskôr a tým pádom je to trakcia, čo sa týka čísel. My v podstate sa pozrieme na, keď vidíme biznis, ktorý nejakým spôsobom ukázal, že naozaj vie škálovať a my vidíme, že tá matematika tam sedí, čo je bohužiaľ problém veľa startupov, že v podstate ako tá matematika im nevychádza. Tak keď vidíme, že tá matematika sedí a je to naozaj o tom, že ako to naškálovať, to je pre nás ten ideálny moment, pretože my potom nerozmýšľame o tom, či to funguje, ale ako to spraviť veľké. A teraz, či to funguje, ako na to nie sme že skvelí, že by sme sa pozreli na prezentáciu a vedeli to povedať. Ako máme skvelých ľudí na investičnej komisii, máme ako ľudí v Amerike, v Londýne a podobne, ktorí vlastne sú súčasťou ako investičnej komisie a ktorí nám robia assessmenty, ale stále ako to vnímame, že ako keby poskladať niečo z papiera je strašne ťažké, vždy je potom treba vidieť tých reálnych ľudí, ktorí to vedia zexekuovať. A ako prezentácia znesie veľa, ale keď už to človek musí ukázať na účte, že mu tam tečú peniaze od nejakých zákazníkov a že sa to nejakým spôsobom točí a že tá matematika je dobrá, to už je naozaj ťažšie.